Ahoj ľudkovia, pekný deň. Chcem povedať, nikdy nepočúvať negatívne názory, komentáre a hejt. Prečo? Ty a ty vedete, prečo ísť dopredu, prečo, aký dôvod ísť zmeniť život, veľa vecí, vedete, čo robíte, vedete splniť sny, ciele, hlavne veríte sebe, prekonáte ťažké časy a splní sny a ciele. A vždy pozitívne myslieť. Vždy. Nikdy nemožné. Stačí chcieť. Čau, pekný deň.